Milí priatelia, v poslednom období aj od kandidátov na prezidenta počujeme tu len o ukotvovaní v transatlantických štruktúrach vrátane NATO, že to je pre nás najbezpečnejšie, najlacnejšie. Toto vôbec nie je pravda. Fínsko a Švédsko vstúpilo do NATO a už teraz hlasajú o tom, ako sa im budú zvyšovať výdavky a zaťažovať zbytočne štátny rozpočet. Poliaci takisto ako rusofobní horlia na vyššie výdavky do NATO. Prezident Trump, pokiaľ vyhrá voľby, tak už jasne povedal, že on doplácať nebude na obranný schopnosť európskych štátov. Ja v rámci Slovenska, pokiaľ sa dostanem do úradu prezidenta, mám pre vás absolútne iný projekt. Projekt neutrality Slovenska. Projekt neutrality Slovenska znamená bezpečnosť. Nič nás to nebude stáť. Máme tu koridor neutrálnych štátov. Počnúc Švajčiarskom a Rakúskom. Nedávajú peniaze zo štátneho rozpočtu. Prečo ho nerozšíriť o Slovensko a v budúcnosti po skončení vojenskej operácie aj o Ukrajinu? Samozrejme, že keď chceme neutralitu, potrebujeme garancie veľmoci. Aspoň jednej veľmoci. Američania už opúšťajú európsky priestor. Rusko nastupuje do pozície superglobálnej veľmoci. Rusko nám môže túto neutralitu garantovať. My neutralitu nepotrebujeme z lásky k Rusku. My ju potrebujeme z lásky k Slovensku. Z lásky k zachovaniu existencie Slovenska. Čiže v pozícii prezidenta budem presadzovať jednoznačne tento projekt, pretože tento projekt orientácie zahranično-politickej znamená mier, bezpečnosť pre našich občanov. V smere ani jeden vojak, ani jeden cent, ani jeden náboj na Ukrajinu, ani jeden migrant, ani legálny, ani ilegálny na Slovensko. Ani jeden zaočkovaný človek proti jeho vôli. A ochrana rodiny. Toto je moja vízia, ktorú vám ponúkam.